No, takže tu niekde sme skončili. Takže tu nás to prerušilo. Takže pokračujeme štandardne. Potiahneme čiernu dozadu. Vyberieme červenú. Takže ju zavesíme sem. Potiahneme čiernu. Vyberieme modrú. Opäť ťaháme čiernu. Vybereme, dáme červenú. Ako vidíme, dá sa to naučiť pomerne ľahko. Naučia sa to takisto aj mladší, aj starší. Potiahneme čiernu. Čo je podstatné pri tejto práci je sústrediť sa na to, čo vlastne chcem robiť. To znamená, potiahnem čiernu. Vyberiem červenú. No. Teda samozrejme, že postupujeme stále rovnako. Stále tá farebná, teda červená modrá, musí ísť z vnútornej strany tej čiernej. Teda vždy musíme tú čiernu ťahať dozadu. No, niekedy sa stane, že nám to takto zakvačí sa. Vtedy je lepšie si pomôcť druhou rukou a danú farbu si vyťahnuť. Takisto niekedy je to pomerne zložité. Dobre, takže už sme takmer na konci. No, teda čo sa týka krajnej rady, by už mali byť tým pádom hotové. Opäť, keď máme problém vyťahnuť, pomôžeme si. Táto modrá sa tu nejako zasekla. Takže ju vyťahneme, zavesíme, no a na záver ukončíme to touto červenou. Je podstatné to vždy robiť až do konca, pretože potom by sa nám to náramok mohlo rozpliesť. Takže, čo sa týka pletenia krajných radov, vyzerá to takto. Ešte raz si to skontrolujeme, či máme všade tie červeno-modré slzičky až po koniec. To znamená, aj tie posledné musia byť zapletené, v našom prípade sú tieto červené. Z boku to vyzerá nejako takto, teda všade by mal byť dvojitý červeno-modrý pás, čo je dobre. No a takisto robíme stredný rad. Teda čierna dozadu, vytiahneme červenú, no a postupujeme podobne. To znamená, v tomto prípade zase táto modrá musí ísť, tu si treba všimnúť, že modrá musí ísť vnútra, to znamená čierna musí ísť dozadu. Musí ísť dozadu a modrú vyťahneme. Niekedy to vyzerá, že to je také trošku zamotané, preto je si dobre niekedy túto modrú alebo inú farbu takto opraviť, aby to bolo zavesené na sebe. Je vidieť, že sú zavesené na sebe, takže postupujeme rovnako. Tu už v podstate v strednom rade tú čiernu nemáme. Je vidieť, že tu už čierna nie je. To znamená červená, modrá. Tu už iba ťaháme dnu. Takže idem do červenej a zavesím ju na najbližší pin. Teda tu už neriešim v podstate nič. Stredný rad sa robí najjednoduchšie, najrýchlejšie, pretože už nesledujem červenú, modrú. Sledujem len, že musím to vyťahnuť. Je úplne jedno, či to ťahám takto z ľavej strany, z pravej, alebo naraz. Proste túto slzičku v strednom rade robím pomerne rýchlo. No, takže červená. Pokračujeme modrou. No. Takže
No, plotenie takéhoto náramku môže trvať tak 30 minút, závisí od vašej zručnosti, šikovnosti. Ako vidíte, ja to pletiem pomerne rýchlo. Samozrejme, tá rýchlosť závisí od toho, akej kvality máte stojan, koľko máte tých stojanov. Potom tiež samozrejme rýchlo závisí od tohto pletacieho háčiku, čo je dosť podstatné. Pokiaľ by ste robili s hrubšími gumičkami, bolo by to trošku náročnejšie, pretože musíte viac tú gumičku ťahať. No, vyťahneme si ďalšiu modrú. Na záver si vytiahneme červenú. Teda ešte nie je to záver, ale už sa blíži. No. Pokračujeme modrou. No, nesmie sa nám do toho nič chytiť. Príklad tento tu vidíme, že tá modrá nám už niekedy takto môže vypadnúť. Vtedy si ju musíme napraviť. To znamená, musíme si ju dať naspäť a zavesiť znova na ten pin. Takže vyťahneme červenú a zase si ho zavesíme. Vyťahneme si modrú a zavesíme si ju na ďalší pin. No. Máme tu záverečné červené a modré. Takže v podstate predposledná modrá. Ako vidíme, zatiaľ to vyzerá byť v poriadku. A to, či sme sa nepomýlili sa ešte pred tým, ako to budeme sťahovať z dosiek dvoch. Overíme si to ručne, pomaličky. Všímame si tie tvary, červené, modré by mali byť v slzičkách vo všetkých troch radoch a zároveň tie čierne by mali byť v takých trojuholníkoch. Takže keď sa na to pozrieme, vyzerá to byť dobre. Čo je v podstate podstatné je ukončenie daného náramku. To znamená, keď chceme daný náramok ukončiť, musíme ho ukončovať tak, že buď použijeme S-klipy alebo C-klipy, alebo proste gumičkou koniec zaviažeme. Takže vidíme, že koniec je tu. Pokiaľ by sme tieto tri neukončili, tak ten náramok by sa nám mohol rozpadnúť. Takže ukončuje sa to jednoducho tak, že všetky tieto tri, v tomto prípade červené, dáme na jeden stredový pin. To znamená, tu máme 2, 2, 2, v podstate 6 gumičiek, 2, 4, 6, teda 3 gumičky na 2 krát. Takže zoberieme tieto gumičky z ľavého a takto ich jednoducho presunieme na ten stredný pin. To znamená, na strednom máme jednu gumičku tu a druhú gumičku túto. To isté urobíme s pravými, že ich skvačíme z krajného, dáme ich na stred. Takže nejako takto. Takže výsledok je taký, že na kraji máme prázdny pin. Prázdny pin je aj tento. Uprostred máme 6 dvojíc, teda 3 dvojice, teda 6 gumičiek, teda 2, 4, 6. No a na záver to môžeme ukončiť S-klipom, C-klipom alebo gumičkou. Takže keď to chceme zviazať gumičkou, položíme si jednu gumičku na tento krajný. Pomedzi týchto 6 vecí prejdeme paličkou, to znamená tieto 2, 4, 6, takto si ich uchytíme a potiahneme túto gumičku odtiaľto. To znamená, zavesíme si ju na paličku a vytiahneme ju hore. To znamená, ako je vidieť, je to takto. Takže ešte raz si to ukážeme spomalene. Všetkých týchto 6 si chceme zviazať, to znamená, prejdeme cez tieto 2, a cez tie stredové 2, teda všetkých 6 mám na paličke. Zavesím si tú gumičku, potiahnem stredom túto gumičku pomedzi všetky, no a urobím jednoducho úzol.